Takže čaute, tu je Johnny Maneska a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video je zase z hry Minecraft, nejako už u mňa poznáte, takže no. V minulom diele sme, neviem čo bolo ani v minulom diele, no a pravdepodobne sme asi boli v tej jaskyni a vrátili sme sa domov, alebo tak nejak. Ale ja som sa rozhodol, že ešte sa asi vrátim do tej jaskyne, neviem ako to bolo. A tu som si takúto miestnosť venčo spravil, kde som si dal furnace, mám 25 uhlia, crafting a posteľ. Aha. Ja som totižto od minulého diela trocha ťažil, ako si môžete všimnúť, drevo. A v tomto diele, zabudol som si zase zapnúť stopky. Však Johnny. Prečo nie? Spustím. Dobre, no. OK. Takže ideme sa tu popozerať do tejto jaskyne. A preto z toho dôvodu mám trocha viacej dreva, pretože konečne by som chcel dom na zemi. Však Johnny. Takže nejdem to ani zdržovať, ale rovno sa ideme vydať na povrch z našej ravinky. A kde sa objavíme, uvidíte sami. Mám aj armor, ak ste si mohli trocha všimnúť. Je to onoho lepšie, aspoň viacej vydržím tak. No proste, že normálne, chápete, normálne, to bude normálne. Tu som si spravil takéto schody, pekne, aby sme mohli, dúfam, že vám to nevadí, aby sme mohli takto pekne výjsť. Tu je naša ravinka takto a tam tým smerom je náš dom, takže ideme, nie dom, ale ten strom. Takže ideme tam, keď tam prídeme, tak neviem. Nejaké veci si porobíme a potom by som chcel, čo by som chcel? No tu na dade si ten dom spravíme takto na pláne. To bude podľa mňa najlepšie. Ktorý má, dúfam, že idem dobre. Idem trocha tu, pretože kolo zimného biomu by som sa mal krútiť. Dosť veľa si myslím, že máme dreva. Z toho 24, čo tam mám, tu tohto, tak z toho bude ako základ, trám nejaký. A z toho bieleho by som chcel spraviť steny. A začína sa nás stmievať. Tu máme crafting. Z toho bieleho, z brezového by som chcel spraviť steny. A potom zase tak. Uvidíte, aké to bude pekné. A prosím vás, píšte mi, čo by som mal vylepšiť a tak. Normálne, nebojte sa. Sice len 10 odberateľov, nie je to nič moc, ale nebojte sa proste. Aha, vidíte, tu som toto už vyťažil. Tam hore už je náš domček. Sa mi zdá, že to už aj menej laguje trocha. Či? Zmýlil som sa asi, čo? Hej. Aj to nevadí. No, teraz tu na. Aj túto plošinku som si trocha, asi neviem, či som to v let's play robil, alebo neviem. Proste vidíte, tu tá plošinka už je konečne spravená. Tu má ešte nejaké torčky, mám drevo. To nemám, tak si hneď spravím. Tak. 8. 7. No ešte jednu tam dáme. Tak. Inakšie rodičia mi šli preč. Šli na také stretnutie, takže som sám doma. Takže by som chcel toho trocha viacej natočiť. Aj 4 diele za sebou. Nebojte sa, vy neprídete o nič. Sice už som dosť veľa hral za kamerou, ale to bolo z toho dôvodu, že za kamerou sa mi hrá lepšie ako v let's play. Priznám sa vám. Vážne, je to pravda. No, tu nám máme čo? Ideme sa vyspať, ale vyspíme sa. Šelovo, zavrieme si dvere, aby nám tu taký zombiš. No, čo som to ešte chcel povedať? Neviem, čo som to chcel povedať.
A asi nemáte zvuky, čo? Čakajte. Hudba. Tak. Tak, necháme. Dobre. No, máme tu na niečo. Nejaké jedlo. Nie! Ja som si to jedlo tam dal. V ravíne. To nevadí. Tak zatiaľ si dám... pečené bravčové. Takto pekne. Tu nás ešte prihodíme trocha uhlia. OK. Jedlo si dáme sem. Dobre. A môžeme sa aj spustiť do nášho domčeku. Kde sme to? Aj tam. OK, ideme. Nemám to ani nejako premyslené. Proste len tak. Nejaký dom si spraviť. Alebo aj tu? Že by sme? A nie. Tam to bude lepšie, pretože tam budeme mať všetko. Čím? Dáme si tu dom? Dáme tu. Bude to lepšie, istejšie. Tu na už poznáme cestu, takže tu na tejto plošinke taký menší domčík. Takže z tohto to bude takto. Neviem, ako to vymyslím. No proste takýto nejaký základ bude. Tak, chcel by som to v tomto diele postaviť. Oh shit, suck my dick. Nečudujte sa, čo hovorím. To proste len tak. Čo mi príde na jazyk. Tak to nejako. Tak. Dvere by som chcel mať tam, do tej strany. Tak. Koľko ho máme ešte? 8. Takže tu pôjdu dvojité. Neviem, ako to vymyslím. Tak. Tu nechám 3 bloky. Tak. Toto tu vykopem. Tak. A dáme to takto. Tak. Kvôli tomu tu nanechávam takto 3 bloky, pretože nie je takto síce. Tak. A tu vykopeme. Kvôli tomu tu chcem nechať 3 bloky, pretože tu pôjde také veľké sklo, ktoré bude vlastne tu takto pôjde na zem. Pôjde toto drevo, to je jedno aké. Proste aby to bolo takto. Tak. Tak a tu pôjde také veľké sklo. Nemám sklo pri sebe? Nemám. Tak a tam pôjde také veľké sklo. Dvere. No, asi je na čas si spraviť trocha asi crafting. Takže toto už, no budem ho síce, aha, ja mám toto. Takže spravíme si crafting tu aby sme nemuseli liesť stále hore. Tak a spravíme si rovno aj, nie z tieto, spravíme si rovno aj dvere. Tak, dobre. Jednej, druhé. Tak, tu pôjde toto brezové drevo. Mne sa riadne páči to brezové drevo. Tak, no moment. Nechcem mať 2 bloky, takže dám ešte pre istotu takto 1. Oh shit. Tak. Tam pôjde okno. Mne sa strašne páčia také tie presklené domy. Že majú strašne veľa skill a hlavne toto tu na rohové, keď je takto rohové sklo. To sa mne najviac páči asi zo všetkého. Tak. Teraz takto to bude. Tak. Presne. To bude pekné. Aspoň podľa mňa vy mi píšte svoje názory. Ako sa vám to bude páčiť. Mne sa to páči takto. Dúfam, že sa aj vám to tak bude páčiť. No dorím, tu som to mal nehať. Ne! Inventár. Tak. No. Tak. Zase ten lak.
OK, teraz tu nedám asi to rohové okno, to nebude pekné. Či? Ja chcem čo najviacej dreva šetriť, lebo máme ho málo, síce je všade naokolo, ale treba šetriť, nie? Treba šetriť prírodu, chápete? Takže spravíme takto sklo. Okno rohové. Radšej minúť sklo ako drevo. Drevom treba šetriť, nikdy neviete, kedy sa vám hodí. No, mám z toho vlastnú skúsenosť. Drevo sa používa všade. Domy, potrebujete drevo, strecha, no. OK, takže teraz čo? Čo spravíme strechu? Strecha by mohla byť nejak takto. Aha. No nič to. Aha, ja mám vlastne ešte toto brezové drevo. Chcel by som to striedať dosky z dubového dreva a potom tieto tu na. Takže to pôjde tak, alebo nie, ja viem. Už viem, ako to bude. Tak. Pozerajte sa, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže mne sa to strašne páči, tento štýl. Tak. A teraz dáme toto. Bude to takéto vlastne zakrútené. Takto. Tak a do stredu pôjde. Toto tu na odkopeme. Tak a do stredu pôjde toto. To je pekné. To je riadne pekné. No a teraz piesok by som mal mať. Nie. Takže ideme si spraviť lopatu. Áno. A tu je hneď aj piesok nejaký. Tak si rovno spravíme lopatu. Tak. Paličky. Tak. A lopata. Čakajte, kameň. Tak. OK, máme lopatu. Takže ideme si nakopať nejaký piesok. A z toho piesku potom spravíme okna. Neviem, ako to mám nazvať. Okna, či skla, neviem. Nechcem, aby tu tá voda šla. Dneska potrebujem teraz čo najviac dielov natočiť, aby som mal na víkend, pretože cez víkend nemám čas natáčať. Útorok ešte budem mať čas, pretože je štátny sviatok, tak máme voľno v škole, ale inakšie nemám moc čas natáčať. Takže škola, prídem domov, povinnosti nejaké. OK, ale môžeme si to tu osvietiť, aby nám tu neliezli nejakí hnusní zomboši. Tak. OK. Neviem, mohli ste si všimnúť, že hrám na mieromilovnú. No ja si myslím, že je to fajn hrať na mieromilovnú, pretože aspoň si dá čo zahrať a nezabíjajú vás toľko tí zombíci. Mne to nevadí, že hrám na mieromilovnú. Ak to vám vadí, tak mi napíšte do komentárov a ja to hneď zmením. No moment, túto torčku dáme sem. Tak. OK, ale teraz koľko máme toho piesku? No nič moc. Takže ideme si to dať hore vytaviť, aby... Neviem, ako to mám nazvať, pretože tavia sa len tieto kameň, nie kameň ani, ale železo, zlato a to sa ťaží, či taví. Neviem, ako nazvať piesok, že keď sa proste vypáliť, tak. To bude asi najlepšie. Tak, dáme tam to sklo a... Neviem, tuto asi ukončíme. V ďalšom diele budeme pokračovať v našej stavbe. Takže ja sa s vami rozlúčim
Ak sa vám tento diel páčil, určite ho ohodnoťte lajkom. Moc ma to poteší. Ak chcete viacej mojej tvorby, tak zanechajte odber, čiže subscribe a vidíme sa na budúce. Čaute. Bum.